Dobrý deň, milí piatáci. Volám sa Libuša Simendičová a som profesorkou zemepisu v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove. Mám nádej, že ste zdraví a prichystaní pre hodinu zemepisu. Na dnešnej hodine budeme opakovať a upevňovať to, čo sme sa naučili o atmosfére. Ale naučíme sa aj ešte niečo nové, týkajúce sa samozrejme tejto našej téme. Ale ideme radom. Najprv si zopakujeme, čo tvorí geografický obal. Geografický obal tvorí biosféra, hydrosféra, litosféra a atmosféra. Atmosféra je vzdušný obal Zeme. Vzduch je mechanická zmes plynov. Najviac existuje dusíku 78%, potom kyslíku 21%, ale máme aj ostatných plynov. Naša atmosféra sa pozostáva z viacerých vrstiev. A to sú troposféra, stratosféra, mezosféra a termosféra. Troposféra sa siaha po výšku asi 8 km nad pólmi a 18 km nad rovníkom. V troposfére je asi 80% celkovej masy atmosféry a také celé množstvo vodnej pary významnej pre vytváranie oblakov a zrážok. Stratosféra sa rozprestiera do výšky 50 km. V stratosfére sa nachádza veľká koncentrácia ozónu. A práve skrz toho máme aj tú ozonovú vrstvu. Ale vieme, že ozonová vrstva je oškodená, aj že vznikli takzvané ozonové diery. Skrz nich teraz na Zemi sa zvyšuje intenzita škodlivého ultrafialového žiarenia. Mezosféra je najchladnejšia vrstva atmosféry. Temperatúra je tu aj minus 90 stupňov Celziusových. Termosféra je nasledovná sféra a v nej je vzduch veľmi rozriedený a jeho teplota presahuje aj 1000 stupňov Celziusových. Týmto sme si zopakovali zloženie, štruktúru a význam atmosféry. Na rade teraz nám je, aby sme spomenuli aj čo je to počasie. Možno vám práve tento obraz už dáva odpoveď. Znamená, počasie je stav meteorologických prvkov v atmosfére nad určitým miestom. Prvky počasia sú slnečné žiarenie, teplota vzduchu, tlak vzduchu, vietor, vlhkosť vzduchu, oblačnosť a zrážky. Meteorológia je veda, ktorá skúma počasie a prvky počasia. Teraz si vysvetlíme prvky počasia. Rozprávali sme, že tepelná energia, ktorú atmosféra a povrch Zeme dostávajú od Slnka, je slnečné žiarenie. Vtedy sme spomenuli, že Slnko nehreje priamo vzduch, ale hreje povrch Zeme a potom povrch hreje aj vzduch. Teplota vzduchu nám hovorí, koľko je zohriatý vzduch. Merá sa teplomerom a vyjadruje sa stupňov Celziusových.
Barometrom sa merá tlak vzduchu. A vieme, že normálny tlak vzduchu má hodnotu 1013 milibárov. Vietor je horizontálne prúdenie vzduchu z oblasti vysokého tlaku vzduchu k oblastiam s nízkym tlakom vzduchu. Vetri. Vetri sme povedali, že máme stále, ale aj pravidelné a taktiež lokálne. Stále vetri sú pasáty, západné vetri, východné vetri. Pravidelné monsúny. A lokálne napríklad Košava, Jugo, Tornádo a tak ďalej. Naučili sme sa, že obsah vodnej pary vo vzduchu sa nazýva vlhkosť vzduchu. Mikroskopické kvapôčky vody a kryštáliky ľadu utvárajú oblaky. Na minulej hodine naučili sme sa aj rozlišovať oblaky podľa tvaru. A povedali sme, že máme cirrusov, stratusov a kumulusov. Zrážky. O nich sme povedali, že existujú vysoké, ale aj nízke zrážky. Vysoké zrážky sú dážď, sneh, krúpy. A nízke zrážky sú rosa, námraza, inovať a poľadovica. Verím, že vám toto opakovanie veľmi je užitočné. A preto budeme pokračovať ďalej a teraz si zopakujeme, vlastne upevníme látku práve o klíme. Ale povedzte mi, čo je to klíma? Výborne. Klíma alebo podnebie je dlhodobý režim počasia v nejakej oblasti na Zemi. Klimatológia je veda, ktorá sa zaoberá podnebím. Klímu ovplyvňujú určité klimatické činitele. Na prvom mieste rozprávali sme, že klímu ovplyvňuje aj vzdialenosť od rovníka. Vieme, že slnečné lúče na rovník dopadujú pod pravým uhlom a preto je tu veľmi teplo. Tu máme horúce podnebie. Ale ako sa vzdialujeme? Či na sever, alebo na juh od rovníka, máme mierne pásmo a studené. Taktiež na juh, znamená horúce pásmo okolo rovníku, potom mierne a studené. Rozvrh pevniny a mora taktiež ovplyvňuje klímu. Vraveli sme, že sídla, ktoré sú vedľa veľkých vodných častí, majú mierne leta, ale aj mierne zimy. A vnútrozemie celkom inak. Má horúce leta aj veľmi chladné zimy. Klímu ovplyvňujú aj morské prúdy. Vieme, že máme teplé morské prúdy, ale máme aj chladné morské prúdy. Teplé morské prúdy zvyšujú ako aj teplotu, tak aj zrážky. Nadmorská výška a reliéf taktiež ovplyvňujú klímu. Vieme, že ako nadmorská výška je väčšia, tak je teplota menšia. Ale ako nadmorská výška je väčšia, tak nám je počet zrážok väčší. Vegetácia má veľký vplyv na klímu. Pôda bez vegetácie sa rýchlejšie aj ohrieva,
a i hladí, ako voda, ktorá je pokrytá bujnou vegetáciou. Taktiež, milí žiaci, naučili sme sa aj čo je to klimatický diagram. Vtedy sme povedali, že diagram temperatúre, vlastne teploty, a diagram zrážkov spolu tvoria klimatický diagram. On je veľmi užitočný, lebo na ten spôsob môžeme ľahšie zistiť, aká je klíma niektorej oblasti. Na tejto mape naučili sme sa rôzne klimatické typy, aj presne, kde sa ktorá klíma rozprestiera. Naučili sme sa, že v horúcom pásme máme rovníkovú, púšťovú, monsúnovú a tropickú klímu. V miernych teplotných pásmach rozlišuje sa stredomorská, kontinentálna, atlantická a horská klíma. Kým celkom na severe alebo na juhu, čiže v studenom teplotnom pásme, rozlišuje sa subpolárna a polárna klíma. Na minulej hodine dala som vám aj úlohu. A to je otázka, ako človek svojim pôsobením vplýva na klímu. Mám nádej, že ste si rozmýšľali o tom, ale teraz hajde spolu, nech zopakujeme si alebo porozmýšľame, či to človek pozitívne alebo negatívne vplýva na klímu. Človek podstatne zmenil prírodu, ale v negatívnom zmysle. Rýchly vývoj ľudskej spoločnosti a samým tým aj priemyslu mal škodlivé následky. Jedno z nich je aj znečisťovanie prírodného okolia. Tu si myslím zvlášť na ovzdušie a na vody, a to škodlivými jedovatými látkami. Vývoj priemyselnej výroby, ako aj vznik a rozvoj mestských prostredí majú dôsledky a nechávajú značné stopy na kvalitu životného prostredia a atmosféry. Úmyselne som toto napísala červenou, lebo je toto veľmi vážne. Situácia je alarmujúca a vyžaduje si rýchlu reakciu. Lebo zničené ovzdušie planéty Zem má za následok zmiznutie živých bytostí. Hlavným faktorom znečistenia je spaľovanie fosílnych palív a ich produktov v priemysle. Ale aj doprava veľmi znečisťuje vzduch. Taktiež aj my v domácnostiach taktiež veľmi vplývame na znečisťovanie ovzdušia. Depónie. Osobitná rozprávka. A zvlášť, keď je tam oheň, keď sa zapália tie depónie, to môže urobiť veľkú ekologickú katastrofu. Všetko, čo som vám rozprávala pred chvíľou, všetky tieto procesy uvoľňujú veľkú koncentráciu škodlivých plynov, čo spôsobuje zadržanie tepelnej energie, ktorú vysiela Zem. Preto sa zvyšuje teplota v najnižších častiach troposféry. Istotne ste počuli za skleníkový efekt. Zopakujeme si jeho. Pre zvýšenú koncentráciu škodlivých látok v atmosfére prebytok tepla z povrchu Zeme nemôže odísť do nekonečného vesmírového priestoru. Výsledkom toho je,
že v atmosfére je zvýšené teplo. A na ten spôsob vzniká ten skleníkový efekt. Negatívnymi následkami skleníkového efektu sú zvýšené koncentrácie oxidu uhličitého, tornáda, hurikány, sucha a extrémne zrážky. Ale globálne oteplovanie vedie k topeniu ľadovcov a zvyšovaniu hladiny svetového mora. Čo by sa stalo, keď by sa všetky ľadovce roztopili? Pozrieme si spolu. Otázka klimatických zmien a pretvárania planéty, ako ju poznáme, je čoraz palčivejšia. Napriek tomu, že iný priestor na život okrem Zeme zatiaľ neexistuje, neberieme to príliš do úvahy. Vedeli ste, že len 3% vody, ktorá je na Zemi, tvoria pitnú vodu? Z toho 70% je viazaných vo forme ľadovcov a snehovej pokrývky. Ak by sme to prepočítali plošne, Zem pokrýva približne 30 miliónov metrov štvorcových ľadu. To vôbec nie je málo. Predstavte si, že by sa urýchlilo globálne oteplovanie a všetok tento ľad by sa odrazu roztopil. Ostalo by vôbec miesto, kde by prežila celá populácia obývajúca našu planétu? Ak by k takému scenáru došlo, ako prvá by sa úplne stratila Arktída, keďže do veľkej miery ju tvoria voľne plávajúce kusy ľadovcov. Po nej by nasledovali ľadovce v oblasti Grónska. Už teraz NASA dvíha varovný prst a poukazuje na fakt, že tak málo ľadu ešte v arktickej oblasti nikdy nebolo. Vzhľadom na to, v akej situácii sa však Zem nachádza, vedci to považujú ešte stále za relatívne normálny stav. Celý severný pól by však na tom bol veľmi zlé a je možné, že by celkom vyhynuli polárne medvede, veľryby, mrože a veľké množstvo tuleňov. Zatiaľ sa však priemerná teplota pohybuje na teplote minus 37 stupňov Celzia a málokedy stúpne nad nulu. Ak by sme opäť chceli hovoriť v číslach, hladina morí by sa dvihla údajne až o 70 metrov a všetky prímorské oblasti by boli úplne pod vodou. Chýbajúce ľadovce by výrazne zmenili aj pohyb vzdušných prúdov. Moria by absorbovali viac slnečného žiarenia a napríklad také daždivé Anglicko by bolo daždivejšie ešte viac. Priemerná teplota na Zemi by sa pohybovala okolo 27 stupňov Celzia, pričom dnes sa pohybuje okolo 14 až 15 stupňov Celzia. Čelili by sme mimoriadne prudkým výkyvom počasia. Striedali by sa obdobia búrok, dažďov a extrémneho sucha a zimy. Okrem toho, že by sa zmenila teplota a mnoho miest by skončilo pod vodou, výrazne by utrpela aj svetová ekonomika. Veľkomestá ako napríklad Londýn, New York či Tokio by totiž zmizli z mapy sveta tiež. Okrem toho, roztopenie všetkých ľadovcov na Zemi by údajne spôsobilo mierne spomalenie rotácie planéty, vďaka čomu by sa predlžili dni, aj keď vedci predpovedajú, že len o necelú sekundu. Vážny problém by však predstavovali zemetrasenia. Ak by sa ľadovce skutočne roztopili, došlo by k vážnemu porušeniu rovnováhy, následkom čoho by sa zvýšila seizmická aktivita a hrozí, že k životu by sa prebralo aj mnoho vulkánov. Ako čo sme videli, že následky môžu byť katastrofálne. Videli sme v tom filme, že následkom toho oteplenia sú ohrozené aj mnohé zvieratá, ale aj rastliny, ľudia, ľudské sídla v pobrežných oblastiach. Ale ešte niečo máme, čo ohrozuje našu Zem. A to je kyslý dážď. Istotne ste už niekedy počuli o ňom. Vysvetlíme si, ako vzniká ten kyslý dážď. Povedali sme, že škodlivé látky vznikajúce pri horení fosílnych palív sa miešajú vo vzduchu s vodnou parou, ktorá prechádza vtedy do tekutého skupenstva a dostáva vlastnosti kyselín. A vtedy na Zem padá tzv. Kyslý dážď. Práve tu môžeme vidieť, ako pred dažďom to bol krásny les a ako teraz je. Veľmi smutné. Taktiež pozrite, čo sa stalo s rybičkami. Ale kyslý dážď neohrozuje len rastlinky, živočíchy, ľudí, ale napríklad ani sošky sú neodporné na nich. Vidíme, ako vyzerala socha pred kyslým dažďom a vidíme, ako vyzerá po. Použitím chladiacich zariadení a kozmetických prípravkov
sa vzduch nasíti látkami, ktoré vedú k rozkladu ozonovej vrstvy. Na ten spôsob sa zvyšuje intenzita škodlivého ultrafialového žiarenia. Vidíme, že naša planéta sa vôbec necíti dobre. Ako môžeme chrániť našu planétu? Porozmýšľajte si o tom, ako si ju zachránime. Lebo to je možno najdôležitejšia otázka. Lebo my inú planétu pre život nemáme. Musíme si našu Zem chrániť.